To ty je mi príjemnejšia. A či Sanitol aj čistí? Viac ako to. Sanitol. Sanitol čistí a dezinfikuje. Sanitol pre celú domácnosť. Jogo Bella uvádza kultové príchute Ameriky. Iba teraz a nie na dlho. V hlavných úlohách Blueberry Muffin, Mandarin Cheesecake, Cherry Muffin a Apple Pie. Nepremeškajte limitovanú edíciu jogurtov Jogo Bella. Radosť z dokončenej práce je ten najkrajší pocit. Baumax. A je to. Využite zľavu s Baumax kartou. Záhradný domček hrúbka steny 21 mm len za 639. Welcome to the jungle. We'll take it day by day. You can have anything you want. You better not take it from me in the jungle. Aby si zaujal v dnešnom ukričanom svete, povedz to s kľudom. Nový Axe Black. Jemný a decentný rad. Dobre, že vraj už raz bolo. Steel Arena Laserfest 2015. Pri príležitosti svojich 9. narodenín pripravila Steel Arena v spolupráci s Build Production Media nevídanú hudobno-vizuálnu show Laserfest. 8. mája na jednom pódiu vystúpia IMT Smile, Desmod a Hex, aby odpálili laserovú show, akú ešte Košice nezažili. Podujatie podporili predpredaj vstupeniek v sieti Ticketportal. Iba tento týždeň od štvrtka do soboty nájdete v sieti predajní Hypernova prémiové banány Chiquita iba za €29 za kilogram a čerstvé maslo Olma iba za 89 centov. Tešíme sa na vás. Tmavovásky túžia po výraznej farbe svojich vlasov. Moje odporúčanie, nový Sajos Vibrant Colors. Profesionálne zosvetlenie a zafarbenie iba v jednom kroku. Pre intenzívny farebný výsledok dokonca aj na tmavých vlasoch. A to najlepšie je dostupný vo vašich obchodoch. Nový Sajos Vibrant Colors. Vyvinutý a testovaný kaderníkmi. Môžeme vám sľubovať krásne miesto vďaka 320 litrom batožinového priestoru. Jednoduché cestovanie vďaka dotykovej navigácii MediaNow z Bluetooth handsfree. Maximálnu bezpečnosť vďaka ESP a 4 airbagom, ale sľubovať nebudeme. Príďte a presvedčte sa sami. Dacia Sandero už od 6790 €. Objavte rozšírenú rodinu Dacia Stepway. Teraz pre Sandero, Logi a Docker. Títo mladí dnes modáci. A to. A žiadne raňajky až do večera. Až do večera. Veru tak. Jakub si volí 7 Days. Čerstvo upečený croissant, ktorý má vďaka baleniu vždy čerstvú chuť. Aj večer. Croissant 7 Days. Nástupca pečivá. Buďte radšej rýchli, pretože táto ponuka platí iba na 100 kusov Kia Rio. Zaraďte sa medzi majiteľov limitovanej edície Rio v najvyššej výbave. Vrátane parkovacích senzorov a zimných pneumatík s cenovým zvýhodnením až 1550 €. Limitovaných 100 je tu pre vás. Kia, kvalita vyrobená na Slovensku. Ako ukážeme najvýhodnejšiu pôžičku? Z neba padajú peniaze a poď mi kráča šťastná rodinka. A mali by mať šteniatko. Ľudia milujú šteniatka. A prečo to nepovieme na rovinu? Pôžička za 7,9% a dáme tam to číslo. A šteniatko? Povieme vám to na rovinu. Stačí pravidelne splácať a pôžička s úrokom 7,9% ročne je vaša. Presvedčte sa na Zuno.sk. Dvomi to ide lepšie. Pomôžte aj vy 2% z vašich daní Národnému onkologickému ústavu. www.priatelia.nou.sk. Tam, kde chýbajú peniaze, prichádzajú inkognito, aby pomohli štedrým darom. Milionári v utajení. V sobotu 18:55 na VAU. Je veľa uznávaných šéf-kuchárov, ale iba jeden z nich je najobávanejší a najostrejší.
Svetoznámy Gordon Ramsay sa vydáva na nekompromisnú cestu po amerických reštauráciách a vy sa máte na čo tešiť. Áno, šéfe, USA. Zajtra o 15:50 na Wow. Miami je miesto stvorené na zábavu. No zároveň je aj dokonalým miestom na zločin. CSI Miami. Dnes o 20:30 na Wow. Prišiel som sem ako vojak. Láska. A ty si zo mňa urobila zviera. Uprostred najzúrivejšieho boja ľudstva. Či ma už postavia k stene vaši, Prosím ťa, odíď. alebo naši, neodídem nikam. Stalingrad. Na Jojke. Už začiatkom apríla sa celý svet pohne. Čo to bolo? Prepáč mi. To si nebol ty. Doba ľadová 4. Zem v pohybe. Už čoskoro na Jojke.